Čaute, zdravím všetkých fanúšikov MMA. Takže teraz som dostal ponuku na ďalší zápas, čo bude v Čečensku v Grozny. A túto ponuku som prijal. Idem na ten zápas 4. októbra, kde mám súpera Maxima Grishina. O ňom toľko, že on je ruský bojovník z Red Devils klubu, kde je aj Fedor Emelianenko, takže on je taký sambo bojovník. Ešte toľko o tom, že má 31 rokov, už dlho bojuje a vlastne má 22 výher a 3 prehry a od 2011 ešte neprehral. On je ťažká váha a vlastne teraz ideme váhu 94. A vlastne tento zápas mi dohodil Octagon Fighting Academy Paolo Neruda, môj gym, a vlastne som to prijal, mám na to 3 týždne a ešte budúci týždeň idem do MMA Spiritu do Frankfurtu s Ivanom na jeden týždeň, vrátim sa vlastne už aj na ďalší týždeň idem fightovať. Celý čas som sa pripravoval v Nitre, v zápasníckej hale, kde som mal trénera Noro Bedera, Milana Revického a jak stále môjho hlavného sparinga Matúša Mečára. Pripravoval som sa tu v Bratislave Octagon Fighting Academy pod vedením Ilius Kondriča. Na crossfit som chodil Lukášovi do Nitry, Red Royal Gymu. A vlastne ešte teraz, čo chodím do Trnavy, novootvorenému gymu, Spartacus Fight Gym, pod vedením Eda Gereka, kde chodím na box. Moju prípravu môžem ďakovať, že som sa mohol pripravovať Octagon Fighting Academy, Spartacus Fight Gym, reštaurácia Friends, aj Savant thajské masáže M Café, Score, benzínová pumpa, sushiky, kde sú najlepšie sushi na Slovensku, potom Fit Plus, kde mám najlepšie produkty Výživy, ďakujem. Ešte Netky, spravodajský portál, netky.sk a Regard, takže profighters.eu, čo mi dajú najlepšie veci na tréning.